aby získal peniaze na liečbu vlastnej matky. Nedostanem tú prácu však. Rozhodne sa pre radikálne riešenie. Urobil som to, lebo som nemal na výber. Čo tu robíš? Na niekoho čakám. Ty tu čakáš? Dobre, a na koho? Na teba. Uniesť 3 deti. Pustite nás! A žiadať... Takže bude to takto. Výkupné. Dnes o 22.55 na Jojke.